i niekde sa piesok lial. A kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta svetom sem i tam. Fantastické, priatelia, fantastické, ako prekrásna symfónia. O akej symfónii to hovoríš? Vieš, motýle tancujúce na modrej oblohe mi vždy pripomínajú symfóniu. Oho, máš pravdu, Alexander. Filko, čo je to tá symfónia? Symfónia to ti je taká, ale aj tak tomu nebudeš rozumieť. Veľmi rád vám to vysvetlím. Slovo symfónia je gréckeho pôvodu. Je to hudobná skladba, pri ktorej všetky tóny znejú v melodickom súzvuku. A motýle mi preto pripomínajú prekrásnu symfóniu, lebo sú nádherne zladené s modrou oblohou. Nemôžem za to, ale túto vševediacu myš nemám rád. Nebuď k nemu nespravodlivý, Bielko. Je to dobrý kamarád a vždy nám všetko vysvetlí, pravda, Alexander? Už si zabudla hovoriť, je striebro, ale mlčať zlato. Kto má celé dní počúvať tie jeho táraniny? Ma vynikajúci dirigent, Alexander. Ako čo nezávidím, ty vieš všetko na svete. Ale tak sú veci, ktoré neviem, ale ich veľmi málo. Áno, si veľmi vzdelaná, myš. Som jednoducho múdry a šikovný. Hej, pozri sa, bude pršať, dávaj si pozor, aby ti nenapršalo do ňufáčika. Ale ja nie som namyslený. Hovoríš, že všetko vieš, ale lietať nevieš, ani nikdy nebudeš vedieť, lebo si obyčajný myšiak a nemáš krídla. V jednej múdrej knižke som čítal, ako sa môžeme naučiť lietať. To je jednoduché. Jasné, je to jednoduché, ale najprv musíš mať krídelka. Teraz ma dobre počúvajte. Hneď vám to vysvetlím. No. Všetko, čo je vo vzduchu, spadne na zem, lebo na to pôsobí zemská príťažlivosť. A chceme lietať, musí pôsobiť nadľahčujúca sila, ktorá ju prekoná. No a vznikne... nadľahčujúca sila. Tak, to by sme mali. Otvárate očka, pravda? Keď vy včielky pohybujete krídlami, vzniká nadľahčovanie, ktoré vás udržiava vo vzduchu. Ale rozprávať a čmárať vie hoci kto. Ak si taký šikovný, skús lietať. Aj na to príde rád. Nasleduje pokus listom. Dobre sa pozerajte. Tak a začíname. Najprv list vyhodím do vzduchu najvyššie ako vládzem. Vetrík ho vyniesie do výšky a bude ho niesť čoraz ďalej. List poletí, ako by mal krídla. A potom ho vetrík obráti a list pristane na zemi. No, hej hop. No vidíte, ako sa vznáša. Vetrík ho odnáša do diaľky. Jojoj, kam si zmizol? Tu nie je niečo v poriadku. Tuším, vletel do teklinej siete. Kor
Sorry, na nič hodník mi zasa potrhal moju novú sieť. Spomenul som si, že som si postavil polievku na oheň. Dúfam, že sa mi nepripálila. Letím sa pozrieť, či nám niekto neukradol perovej kurky. A ja mám vás tu rebieli zeď, hej, hop. Kam sa všetci podeli? Pravda, že to som si mohla myslieť. Ty si hodil do mojej siete ten... Ja som tu nebol! Ja ťa naučím poriadku. Vrátite sa mi na nič hodník. Čiže vás tu viac nevidím. Ak vás toľkým bude s vami zle, máte šťastie oplani. Ale ja sa s vami poradám. Ešte dobre, že takhle nevyplávať, mohlo nám byť horúco. Teraz sa dobre, pozeraj ty vševedko, ukážem ti, ako treba lietať. Nečítal som síce nejaké múdre knižky, ale na rozdiel od teba mám krídla. Dúfam, že mu od závisti spadnú okuliare. A nasleduje prvé číslo. Vyletím hore rovno ako svieca, nožičky pekne vystreté. Pozerajte sa. Som zvedavá. A vyššie až k slniečku. To stačí, zakrúti sa ti hlava. Nemôžem sa na ňu ani pozerať. No. A teraz poletím dolu ako šíp. Neblázni, spadneš a rozbiješ si nos. Prestaň, lebo sa dolámeš. Zarieš nos do zeme. Nechcem to vidieť. No čo je s vami? Vy ste si mysleli, že sa rozpliaštím ako žaba, však? Husársky kúsok! Poď letíš rovno na nás! Moje tykadla! Moja hlava! Báli ste sa, že vás naveriem, však? Tak to lietajú praví majstri, Alexander! Ale sa ti nerozbili okuliare! Stávaj, Starke, nevzťukaj! Pozbieraj sa, ty chlastuň! Tak vidíš, lietam aj bez tvojho nadľahčovania! Tebe ani múdre knihy nepomôžu. Veď ja ti ešte ukážem. Prestaň si robiť z Alexandra posmech. Čo mi ukážeš? Ako vieš vyhrábať do zeme dieru? A ja sa naučím lietať. Veď uvidíš. Odchádzam. To bola len hra. Dúfam, že si sa nenahneval. Vielko to tak nemyslel. Vráť sa. Nemusíš sa hanbiť, že nevieš lietať. Nie, ja sa nenechám urážať. Len si choď, ňufáči, myšiači. Mali by sme ísť za ním. Kto vie, čo chce urobiť? Veru, bojím sa, že vypratí nejakú hlúposť. Ak sa začne učiť lietať, doláme si hlapky. Poďme, kým nie je neskoro. Ešte im ukážem. Zo mňa sa nikto vysmievať nebude. Lietať sa naučí každá hlúpa myš. No, všetko v poriadku. Vetrík fúka, viditeľnosť je dobrá. Alexander, priprav sa na odlet. Pozor, štartujeme. Hoppa! Prvý pokus sa nevydaril. List bol trochu malý, ale teraz pofrčím ako raketa. Okamih, vietor fúka stále z tej istej strany. Môžeme začať. Bojím sa, aby sa nedolámal. Nie je to vysoko. Pozor! Hopla! Ešte dostane vládku. To sa dalo čakať. Je mi ho trochu ľúto. Istotne sa poriadne udrel. V tých jeho múdrych knižkách asi nepíšu, že myš sa nemôže naučiť lietať. Fíha, to je ale výmyselník. List je väčší ako on. No uvidíme, kde teraz pristane. Jeho to ešte baví. Na čo čaká? Aha, ako mu žiaria očka. Pripraviť sa! Štart! Hurá, hurá, letí! Naozaj letí? Je to možné? Konečne sa mi to podarilo, hurá, to je fantastický pocit. Vznášam sa v povetri, letím ako motýl, ja letím! Videl si pri vlhkotočne letia neuveriteľné?
Nezaletel síce ďaleko, ale bol to úspech. Už si si zalietal, mal by si prestať. Flip má pravdu. Nie, nie, to bol iba začiatok, drahí priatelia. Musím si ešte lepšie vyrátať dráhu letu, aby som nepristal vždy v tejto hlúpej mláke, jasné? Tak. Alexander! Prosím, Maja. Najlepšom treba vždy prestať. Keď si zlomíš labku, bude už neskoro nariekať. A mačko, chceš vlastne vedieť lietať? V prírode je to tak múdro zariadené, že každý máčo potrebuje. Včielky krídelka, ty ňufáčik a uška a dlhý chvostík. Hovor si, čo chceš, mňa neodradiš. Keď som povedal, že sa naučím lietať, tak to platí. Stavím sa, že budem prvou lietajúcou myšou na svete a Vilko pukne od závisti. Všetci moji príbuzní budú na mňa hrdí. Ale... Nejaké ale. Môj prastarý otec mi povedal, len smelo do toho, Alexander, ty to dokážeš. Aký je vytrvalý, nakoniec sa mu to podarí. Ty mu ešte držíš palce? Vary, chceš, aby sa náš kamarát dolámal? To nie, ale niečo mi zišlo na um. Vieš si predstaviť, aká by to bola sláva, keby na lúke divých makov žila lietajúca myš? Celý svet by nám závidel. To áno, ale aj tak? A chcete, prezradím vám tajomstvo. Aké? Už viem, prečo mi ten prvý pokus nevyšiel. Pozrite sa na tie listy. Boli potrhané a mali diery, cez ktoré prúdil vzduch. A ten posledný, ktorý som použil, bol celý. Preto som tak pekne letel. Keď si na to prišiel, nemusíš pokus opakovať. Jasné, poďme sa radšej hrať. Kdeže, najprv práca, potom zábava. Alexander sa nevzdáva. Musím si pohľadať nejaký lepší strom. Potom mi môj pokus určite vyjde. Tento konár ti nestačí. Konár je nízko nad zemou, preto som nemal dobrý štart. Ale viem, čo urobím. Čo s ním? Tak, musím sa spustiť z najvyššieho stromu na lúke. Hore je vždy silnejší vietor. Dobre, čo som počul? Chce vyliezť na najvyšší strom? Dúfam, že to nemyslí vážne. Musím to rozhlásiť po celom lese. Vidí sa mi, že ten konár je trochu vysoko. Na svoj pokus potrebujem práve takýto strom. Ale ako chce lietať? Nemá preca krídla, zosype sa skôr, než vylezie hore. Verte, či nie, je to pravda. Zasa sa chce vyťahovať. Aj tak nikdy nebude vedieť lietať. To musíme vidieť, aspoň sa trochu zasmejeme. Chudák Alexander, už mu z toho lietania trochu preskakuje. Nemyslíš si? Poď, nie si zvedavý, ako to dopadne? Jasná, veď, že sa idem na ňo pozrieť. Už sa teším, ako sa rozbiašti. Keď si rozbije ňufák, prestane sa konečne vyťahovať. Idem zavolať mravce, aby priniesli záchrannú plachtu. Hej, hop! Oddiel zastaviť stať, pripraviť sa na záchrannú akciu. Raz, dva. Neboj sa, sme pripravení, zachránime ťa. Neboj spabeli, Alexander, skoči, nič sa ti nestane, platné, pripravená. Ale by si chcel pristáť v súde s vodou. Rozmyslí si to, kým je ešte čas. Pamätaj si, správna myš sa bez boja nevzdá. Všetci vieme, že by si to dokázal. Ale ak ti pokus náhodou nevíde, polámeš si labky a nebudeš môcť behať. Nemôžem spraviť hanbu svojim príbuzným, vysmiali by sa mi. Prosím ťa, nevymýšľaj, nikto sa ti nebude smiať. Zle spechne do lúky, mne je neskoro. Už ma nechaj, musím sa sústrediť. To je hrozné. Ako je to vysoko. Zle spechne dolu. Nechaj ma. Hop. Ani sa nečudujem, že sa tak bojí. Spadne ako hnilá hruška, za to vám ručím. Všetci sme videli, aký si odvážny. Zle spokojne dolu a nehambí sa. Nebuď tvrdohlavý a posluchni ma. Vieš, že som tvoja kamarátka a zle ti neporadím. Keby som sa vzdal, nemohol by som sa kamarátom ukázať na oči. Musím skočiť. Mal by sa poriadne nadýchnuť. Ó!
Nedá sa nič robiť, Maja. Musím letieť, inak by som bol všetkým obyvateľom Lúky na posmech. Netráp sa, ja im to vysvetlím. Ak zleziem dolu, budú sa mi vysmievať a to sa nesmie stať. Radšej zavriem oči a skočím. Nejako to dopadne. No, ja... Začal fúkať vietor! Počúvaj! Nemôžem, musím sa pevne držať. Všetci obyvatelia Lúky si ťa veľmi vážia, pretože si múdry a šikovný. Neklameš, Maja? To hovoríš vážne? Neklamem. Nikto neprečítá toľko múdrych knižiek ako ty. Máš pravdu. Počkaj, ale Vilko sa mi posmieva. Aj on ťa má rád, iba ti trošku závidí a preto do teba občas sa zapára. Si si istá, že sa mi nebude smiať? Povedal som predsa, že poletím. Čo teraz? Vilko to pochopí. Prepáč, mám ešte jednu veľkú prosbu. A ako? Prosím ťa, leď všetkým povedať, že zleziem dolu a nejaký pokus sa konať nebude, pretože nie je pekné počasie. Pravda, že všetko im poviem, aj to, aký si bol odvážny a uvidíš, že sa ti nikto nebude smiať. Hm? Pomoc! Pomoc! Ja letím! Pomoc! Vidím, že naozaj nemáš rozum! Flibon letí! Odiel pripraviť sa, záchranná akcia začína! Za mnou! Čo je? Čo je? Počkajte ma! Bez mňa si neporadíte! Pomoc! Ja letím! Pomoc! Maja, pomoc! Jaj! Lietajúca myš. Keby ho nestrhol vietor, neskočí ani za svet. Alexander, vydrž, letím za tebou. Jaj, pomoc, Maja. Upokoj sa, zhlboka dýchaj, rob presne to, čo ti poviem. Netrep sa a pekne pohybuj krídlami. Áno, krídla. Pekne, pomaličky. Pomaly. Rozťahni labky, ako jen vládzeš a nohy drž pekne spolu vystreté. Za ním, nesmie nám odletieť, utekajte. Raz, dva, raz a dva, raz, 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 dva. Pozor, pozor, zmenil smer letu, odiel za mnou! Ale prečo zmenil smer letu? Hej, učkajte! Výborne, učkajte ma! Teraz stačí ísť obrať na opačnú stranu. Áno, správne. Stojte, stojte! Opäť zmenil smer letu a ti sme čelom za mnou! No tak ma počkajte! Zohni hlavu, Alexander! Áno, ale veď mi spadnú okuliare. Vidíš, ako rovno letíš? Výborne, teraz letíš tak pekne ako motýlik. Blahoželám. Máš pravdu, naozaj letím. Maja, ja letím. Bravo, Mišiá! Len tak ďalej, Alexander! Som s tebou spokojný! Ide mu to výborne! Konečne letí rovno! Pokračovaj v akcii, smer je jasný, oddiel pokusom plus! Áno, áno, smer je jasný! A rovno za... Ako mám bežať, keď mi vždy stojíte pri zbe... Maja! Maja, kde si? Pomôž mi! Neviem, ako mám pristať. Už sa mi z toho lietania krúti hlava. Alexander, otvor pekne očka a pozeraj sa na zem! No pozeraj sa na zem, jasné! Čo sa zase deje? Prečo stále pobehujete? Ak ma nahnevate, nebudem vám pomáhať a hotovo! Maja, čo mám robiť, aby som prestal lietať? Kam sa podiel do paroma? Pred chvíľou som ho videl. Dúfam, že sa nezrútil na zem. Pomoc! Kde ste s tou záchrannou plachtou, Maja? Maja, pomoc! Pomoc! Á, tam sú dolu. Teraz ich už zasa vidím, ale ako sa len dostanem na zem. Pozor, tak ja asi poletím. To je strašné. Najprv letí dolu, teraz zasa hore. Čo si ešte nevymyslí? Musíš otvoriť oči! Pozeraj sa na zem, aby si vedel, kde chceš pristáť. Áno, áno, áno. Pozor, pozor, zasa letím nižšie. Ha, možno sa mi teraz podarí pristať. Hádam, to zvládnem. Odiel ku mne, kde ta trot trčíte? Hej, Alexander, letíš rovno na mňa. Odiel, pripravte plachtu. Rýchlo, pripravte plachtu, letí náš náčelní. Aha, tu je. Dúfajme, že sa mu nič nestalo. Dýcha či nedýcha? Myslím, že sa len zľakol. Dúfajme. Vôbec sa nehýbe. Chudáčik. No to sa mi nepozdáva. Prečo nič nehovorí? Stratil reč?
Vydrž, Alexander! Prvá pomoc už prichádza! Odnesieme ťa do lesnej nemocnice! Prečo mám ísť do nemocnice? Som zdravý! Naozaj sa ti nič nestalo? Trochu tvrdšie som pristal, ale to sa niekedy stáva! Tak my vám, priatelia, je to od vás milé! Chlapík, Alexander! Si chlapík! Je to vôbec možné? Naozaj som letel? Na nič sa nepamätám! Je, ja som hrdina! Bude lepšie, ak pôjdete domov. My sa o neho postaráme. Ďakujeme. Blahoželám ti. Čo ty, Vilko? Najprv som neveril, že to dokážeš, ale musím uznať, že si letel ako stíhačka. A ja tomu predsa rozumiem. Z lietania som mal vždy jednotku. Stále tomu nemôžem uveriť, ale keď som bol predtým na strome a teraz som na zemi, musel som letieť, to je jasné. Hurá, hurá, naučil som sa lietať. Ja som lietajúca myš. Som slávny ako môj praprastríko. Hurá, hurá, hehe. Len aby mu tá sláva veľmi nestúpla do hlavy, lebo si na budúce vymyslí ešte väčšiu hlúposť. Máš pravdu. Takéto niečo ste istotne ešte nevideli. Je to raketa, ktorou som letel do vesmíru. Rakety sú strašne veľké a letia rýchlejšie ako lietadlo. Majú aj oveľa silnejšie motory. Sedel som pekne v teplúčku, videl som mesiac, ktorý letel okolo. A predstavte si, že som sa ani trošku nebál. Alexander. Zase sa vyťahuje. Nechaj ho, dnes si náhodou vymyslel peknú rozprávku. Povedz, Alexander, ako ďaleko je do vesmíru? Vesmír je nekonečný a je strašne ďaleko. A kde všade si bol? Podarilo sa ti doletieť až na mesiac? Ešte nie, ale raketou sa dostanem, kam budem chcieť. Najprv si kúpim skafander a potom poletím na mesiac. Kto by to bol povedal, že sa ti lietanie zapáči? Počkaj, ako to myslíš? Pôjdeme si spolu zalietať, čo ty na to? Veru, len do mňa nezapárajte, jasné? Veľmi rád si s vami pôjdem niekedy zalietať, ale ako vidíte, dnes nemám čas. Na ten včerajší let nechcem radšej ani spomínať. Fúkal totiž strašne silný vietor, ale inak lietam rád. Nie je nič krajšie, ako vznášať sa v povetrí. A keď na vás začne pôsobiť nadľahčujúca sila, vystriete pekne labky a letíte rovno ako motýl. Čo to má znamená? Vypni si krídla, ukáž, čo vieš, že ideme ti držať palce. Odložme to na inokedy, drahí priatelia. Mám doma nové krídla, ale musím si ich ešte poriadne vyskúšať. Radšej vám porozprávam o svojej ceste do vesmíru. To je oveľa zaujímavejšie. No, pred štartom som si musel zistiť smer vetra. Chceš nám nahovoriť, že keď sedíš v rakete, vystrčíš von labku a skúšaš smer vetra? To nie, raketa je niečo iné, ale o tom vám porozprávam na budúce. Musím si ešte prečítať zo pár múdrych knižiek. Lietanie bez krídiel nie je také jednoduché. Áno, už sa začína náš ďalší príbeh. Bude veľmi napínavý. Stretneme sa v ňom so zlými muchami a s mušou princeznou Betkou, dcérou obávaného vládcu much. Maja s Betkou sa dostanú do zajatia, ale obyvatelia lúky divých makov urobia všetko preto, aby ich oslobodili. Ste zvedaví, či sa im to podarí a ako sa nakoniec celý príbeh skončí? To vám porozprávame na budúce. Dovidenia, milé deti.